Takže čauko, moje meno je Matís a dneska som tu sám a prišiel som natáčať Hard Time. Takže iba vysvetlíme si, že o čo ide o čo ide v tejto hre. Pardon. Takže v tejto hre, ja už to mám rozhraté. V tejto hre ide hlavne o to, aby ste neviem to teraz vysvetliť, ale aby ste mohli sú tam policajti, vy ste sám, sú tam aj ostatní, proste vám to ukážem, ste tam, pozrite, dúfam, že je to vidieť, dáme to takto, dobre, takto to je vidieť. A máme tu, vidíte, policajt nás zabil a vy musíte počúvať policajtov. Lenže ja tie kritériá nesplňam, takže idem si hociak, pozrite, zdvihnem sa, idem, piong, do policajta. Ešte, jak ste mohli vidieť, zobral som mu zbraň, na kolena som sa dal, R-kom utekám, ako môžete vidieť, R-kom utekám, P-čkom berem zbraň, T-čkom, keby ste chceli zametať, tam máte aj biliardovú, by ste mohli takto škrtiť, lak, takto škrtíte a takto kopete, búchate do iných a takto zdvíhate veci. Pozrite, chcem zdvihnúť stôl, tak si ho normálne zdvihnem, chcem ho dať na nejaké iné miesto, dobre, tak ho položím. Dobre, vylezem na ňo, dá sa tu aj spať, môžete si aj zobrať stoličku, položiť. Tuším, že si na ňu môžete aj sadnúť. Áno, môžete. Takže, laňošíte pri futbale, ako môžete vidieť, tak ideme my dole a pozeráme sa. Ja to stopnem a keď bude ráno, tak... keď bude ráno, tak to zapnem.